súťaži Alfiada dozvedel tak, že mi prichádzali maily, upozornenia o žiakov z mojej triedy, že teda dosahujú lepšie výsledky, že sa zapájajú, tak som si to začal tak viac o tom pozerať a myslím si, že táto súťaž je veľmi prospešná, prínosná práve aj v tom, že tie technológie môžu nám slúžiť, nie my im, a že žiaci mohli takto vyplniť ten voľný čas, teda nie možno nejako nezmysluplne na počítači, ale práve zmysluplne, že si mohli osvojiť nové vedomosti, vybrať si možno, čo ich viac zaujíma, porovnať sa potom možno so spolužiakmi, že urobil som to, povzbudiť sa navzájom, tak v tom si myslím, že je prínos tejto súťaže. Myslím si, že ak bude ďalšie roky, tak sa radi zapojíme znova. Myslím si, že aj žiakom sa to páčilo, tak aj seba povzbudzovali, aby aj ostatní robili, aby si pýtali heslá, aby mohli na to ísť, a myslím si, že je to fajn vec, ako môžu žiaci zistiť možno, čo nevedia, v čom sa môžu zlepšiť, alebo zistiť aj to, že čo vedia. Že tie testy možno ich nechcú nachytať na tom, že toto nevieš, ale práve aby mali v sebe možno takú spokojnosť, že to som urobil dobre, to mi ide, a cítiť sa taktiež, že v tomto sú dobrí, v tom predmete, v tejto oblasti. Takže to myslím, že bolo pre tie deti naozaj dobré. Bolo to dobré a mi pomohlo v učení. Súťaž Alfiada sa mi veľmi páčila a odporúčam ju aj iným žiakom na precvičenie ich schopností v iných predmetoch. Bola to veľmi zaujímavá súťaž, som sa naučila veľmi veľa vecí, odporúčam to aj ostatným žiakom a dúfam, že bude aj na ďalší rok. Podľa mňa bola dosť zaujímavá, učenie zabavnejším spôsobom, myslím. Matike, nemčine a slovene. Prevažne vo nemčine, biológii a matike. Asi biológia, chémia a nemčina. Angličtina, slovenčina, jazyky. Obľúbené úlohy som mal hlavne väčšinou tie Pexesa, tie boli také najzabavnejšie, musím uznať. A dobre to bolo. Asi spájačky a Pexesa. Pexesa, Priraďovanie a Pexeso.